Čaute, volám sa Peter z Ruska a ukážeme si ďalšiu matematickú fintu. V tomto prípade, ako vynásobiť dve desatinné čísla medzi sebou veľmi, veľmi jednoducho. Majme príklad 3,14 krát 2,71 a chceme vedieť, koľko sa to rovná. Štandardný spôsob, ako by si to asi rátal alebo rátala, 3,14 krát 2,71 a potom 1 krát 4, 4, 1 krát 1, 1, 1 krát 3, 3, 7 krát 4, 28, 2 zvýši, 7, 9, 21, 2, 8, 2, a 6 a potom to zrátať dokopy 9, veľmi ľahko sa môžeš pomýliť, 17, 22 zvýši 5, 8 a potom desatinných čiarok 4, 8,5094, že asi. Overíme to na kalkulačke, či rátam dobre, či som ešte nevyšiel z cviku. 3,14 krát 2,71 8,5094. Dobre, OK. Ale ukážem ti spôsob, ako to vynásobiť bez toho, aby si si musel alebo musela pamätať tento algoritmus. Veľmi jednoduchým spôsobom. Urob si tzv. Mriežku. 3,14 má cifry 3, 1, 4 a 2,71 mám mriežku 2, 7, 1, alebo cifry do mriežky budú 2, 7, 1. Teraz tú mriežku, môžeš to nazvať čokoláda, výrob takto. Že vlastne tie cifry budú jednotlivé malinké obdĺžničky a tie malinké obdĺžničky spojí diagonálne takýmto spôsobom. Len pozor na to, aby si spojil správne tie diagonály, ja to robím na schvál krivo, aby to bolo vidno, že to sú tie čiary, ktoré spájajú jednotlivé protilahlé rohy v tých obdĺžničkoch. A teraz stačí ti malá násobilka. Urobíme 3 x 2 je 6. A tieto dve časti vyplníme tým číslom 6. Ale keďže napríklad 6 je len na mieste jednotiek, to napíšeme sem a na miesto desiatok napíšeme 0. 1 x 2 je 2, 2 jednotky, 0 desiatok. 4 x 2 je 8 jednotiek, 0 desiatok. 3 x 7 je 21, 1 jednotka a 2 desiatky, 21. 1 x 7 je 7, 0 desiatok. 4 x 7 je 28, 8 jednotiek, 2 desiatky. 4 x 1 je 4, a 0 desiatok. 1 krát 1 je 1, 0. 3 krát 1 je 3 a 0 desiatok. A teraz finta je v tom, že iba sčítaš diagonály. 4 plus nič je 4. 8 plus 1 je 9. 8 plus 2 je 10. Plus 7 je 17. Plus 3 je 20, čiže napíšeme 0, dvojka ide sem, čiže sem ide ešte dvojka. 2 plus 1 je 2, plus 2 je 5, 2 plus 6 je 8, 0 plus 0, 0. Teraz keď si toto prepíšeme, všimni si, že tie cifry sú rovnaké 8, 5, 0, 9, 4. A teraz, kde je desatina čiarka? 3,14, 2,71. Desatina čiarka je tu. Keď ideme po zvislej a vodorovnej čiare od tých pôvodných desatinných čiarok, tak miesto, kde sa stretnú, začneme cestovať po diagonále a tam, kde diagonála rozdelí toto číslo, ktoré nám vyšlo vo výsledku, je desatina čiarka. Čiže výsledok je 3,14 krát 2,71 8,5094. A ver tomu, že keď budeš rátať brutálnejšie desatinné čísla, týmto spôsobom ich máš vyrátané rýchlejšie ako
ako týmto. Takže to bolo všetko. Verím, že ti to pomôže v budúcom živote. Tak sa maj, zase niekedy v ďalšom videu.